Zákazníci v Bigstave sa môžu tešiť na zákaznícky servis. My máme taký rôzny sortiment, že chceme zaujať čo najviac ľudí. Máme rôzne akcie, stále sa nám to obmienia. Sú aj zaujímavé, že aj my si ich zamestnanci kupujeme, využívame. Momentálne máme akciu 3 za 2. Kúp 3 kusy a zaplať za 2. Čiže všetkých očakávam. A tým, že máme kvalitný zákaznícky servis, zaujímame sa o zákazníka. Sme celý čas s ním, vyberieme mu aj veľkosť, poradíme mu. My sme tu na to, aby sme im to povedali, aby sme im vybrali lepší z tých. Najdôležitejšie a to hlavné u nás sú džíny. Z rifloviny sa dá urobiť takmer všetko. Džíny sú veľký základ, čo sa týka života. Džíny máme rôzne, väčšinou to u nás tak funguje, že máme vzorkovníky. Hej, čiže zákazník si príde, vyberie si, ktorý z tých. No, tú veľkosť už vieme odhadovať, čiže zákazník nie je v kabínke 4 dní. Džiny by sa mali prať raz ročne, nemali by sa prať stále, hej, lebo škodí to tým vláknam, čiže nemala by sa používať ani Arivaš. Ale ja ich prejem stále. Máme aj kartu Bigstar Premium Card, každý si môže vlastne aktivovať pri nákupe. Je tam zľava 5% do 100 eur, nad 100 eur je 10. Čiže keď si niekto chce nakúpiť viac, tak má akože nejaké výhody, benefity. Študenti u nás majú 15% zľavu. Poďte nakúpiť.